Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, 3. kapitola knihy Levitikus sa zaoberá obeťou spoločenstva. Poukazuje na veriacich s Bohom Otcom prostredníctvom nášho Pána Ježiša Krista. Jediný spôsob, akým môžeme prísť k Bohu, je skrze Ježiša Krista. On je cesta. Žiadna obeť sama o sebe nedokáže vyjadriť premnohé úžasné stránky osoby Krista a rozmanité aspekty jeho slávy. Rovnako ako potrebujeme 4 evanília v Novej zmluve na zobrazenie Ježišovho pozemského života, tak potrebujeme aj 5 obetí knihy Levitikus na zobrazenie jeho osoby a diela. Nedá sa nevšimnúť, že medzi obeťou spoločenstva a spaľovanou obeťou sú zjavné podobnosti, ale takisto zásadné rozdiely. Tak ako ostatné obete, obeť spoločenstva je rovnako jedinečná. Obeť spoločenstva, respektíve zmierenia, nehovorí o zmierení, ktoré Kristus dosiahol preliatou krvou na kríži, pretože takéto zmierenie súvisí s hriechom a spadá do kategórie obetí, ktoré neboli príjemnej vône. Vzťahuje sa na Krista, ktorý sa stal naším pokojom, pokiaľ ide o hriech, ako píše Pavol v liste Kolosanom v 1. kapitole od 20. po 22. verš. A aby skrze neho a v ňom zmieril všetko, čo je na zemi i v nebesiach, keď nastolil pokoj priliatím jeho krvi na kríži. Aj vás, ktorí ste kedysi boli odsudzení a nepriateľskí k Bohu svojim zmýšľaním a zlými skutkami, teraz s ním zmieril, keď vo svojom pozemskom tele podstúpil smrť, aby vás postavil pred Božiu tvár svätých, nepoškvrnených a bezúhonných. Táto obeť nie je obeťou zmierenia. V obeti spoločenstva ide skôr o pokoj, o ktorom hovorí Pavol v liste Efezanom, pokoj, ktorý prostredníctvom Pána Ježiša Krista privádza všetkých veriacich do spoločenstva s Otcom skrze Ducha Svätého. V liste Efeským v 2. kapitole od 13. po 22. verš čítame: No vy, čo ste boli kedysi vzdialení, stali ste sa teraz v Ježišovi Kristovi blízkymi skrze Kristovu krv. Veď on je náš pokoj, keď oboch spojil v jedno a svojím telom zbúral rozdeľujúci múr nepriateľstva, keď zbavil platnosti zákon prikázaný s jeho nariadeniami, aby v sebe z dvoch stvoril jedného nového človeka a nastolil pokoj. Oboch zmieril s Bohom v jednom tele, na kríži usmrtil ich nepriateľstvo. A keď prišiel, zvestoval pokoj vám, čo ste boli vzdialení, a pokoj tým, čo boli blízki. Veď skrze neho máme v jednom duchu obaja prístup k Otcovi. A tak teda už nie ste cudzinci a prisťahovalci, ale ste spoluobčania svätých a členovia Božej rodiny. Ste vybudovaní na základe apoštolov a prorokov, pričom uholným kameňom je Ježiš Kristus. V ňom celá stavba pevne pospájaná rastie vo svätý chrám v Pánovi. V ňom ste aj vy spoločne budovaní na Boží príbytok v duchu. Obeť spoločenstva nekladie dôraz na zmierenie, ktoré Ježiš dosiahol priliatím krvi na kríži, ale na to, že on sám je zmierením vďaka priliatej krvi na kríži. On je miestom stretnutia všetkých veriacich a tiež každého jednotlivého veriaceho s Bohom Otcom. Jedine Kristus dokáže zbúrať múry, ktoré oddeľujú jednotlivcov, rodiny, náboženstva, rasy a národy. Všetci sa stávame jedným v Kristovi. Stávame sa príbytkom Božím v duchu a máme prístup k Otcovi. Ako vidíte, iba veriaci môžu byť súčasťou Kristových divov, jeho nádhery a slávy. Môžeme mať spoločenstvo s Otcom a spoločenstvo medzi sebou, pretože to, čo nás spája, je Kristus. O tomto hovorí apoštol Ján. Čo sme teda videli a počuli, hlásame aj vám, aby ste aj vy mali spoločenstvo s nami. My však máme spoločenstvo s Otcom a jeho synom Ježišom Kristom. Obeť zmierenia nás spája. Len vtedy, keď sa stretneme pri Kristovi, môžeme mať spoločenstvo.
Milí poslucháči, nehovorte mi, že mám mať spoločenstvo s každým Ferkom, Jankom a Tomáškom. To sa nedá. Ale nič mi nebráni v tom, aby som mal spoločenstvo s kýmkoľvek, bez ohľadu na to, kto to je, ak sa s ním môžem stretnúť pri osobe Krista. Tam sme si všetci rovní. Všetci sa môžeme tešiť z jeho prítomnosti. Otvorme si teda 3. kapitolu knihy Levitikus a budem čítať 1. verš. Keď chce niekto priniesť Hospodinovi na obetu spoločenstva svoj obetný dar z hovädzieho dobytka, nech privedie samca alebo samicu, čo nemajú chyby. Obeť zmierenia je v istom zmysle komplexná. Hriešnik môže prísť k Bohu, pretože Kristus ho zmieril s Bohom krvou na kríži. Vďaka tomu môže pristupovať k Bohu a mať s ním spoločenstvo. Kristus a jeho vykupiteľské dielo sú plne dostačujúce k zmiereniu s Bohom. Dôraz obete spoločenstva sa však kladie predovšetkým na spoločenstvo s Bohom. K čomu vyzýva evanjelium hriešnika? Poviem to takto. Boh nám hovorí ako hriešnikom: si stratený, si odlúčený odo mňa, takže ťa musím vyhodiť do večnej temnoty. Keby to Boh urobil, bol by stále spravodlivý a svätý a všetci nebeskí anjeli by oslavovali jeho meno. Ale, milý poslucháč, Bohu sa zaľúbilo, čo pre teba vydobil Ježiš, a preto k nemu môžeš prísť. Toto je posolstvo evanjelia. Boh je uzmierený. Otázka však znie: si zmierený aj ty s ním? Bohu stačí to, čo urobil Ježiš. Toto je odkaz evanjelia. To je tá dobrá správa. Boh sa už k tebe sklonil. Obrátiš sa aj ty k nemu? Príjme ťa kvôli tomu, čo urobil Kristus. Uspokojíš sa s Kristom a s tým, čo pre teba urobil? Prídeš k Bohu a budeš s ním mať spoločenstvo? Takto môžeš získať pokoj. Obeť spoločenstva sa líši od spaľovanej obete vo viacerých ohľadoch. V spaľovanej obeti mohlo byť obetované iba zviera mužského pohlavia. V obeti spoločenstva to mohol byť samec alebo samica, ale bez chyby. Človek, ktorý prináša obetný dar, nikdy neuvidí v Kristovi to, čo v ňom vidí Boh. Spaľovaná obeť vypovedá o tom, čo v Kristovi vidí Boh. Pri obeti spoločenstva ten, čo prináša obetný dar, nachádza niečo v Kristovi. Obetovanie samice bolo povolené, pretože ten, čo prináša obetný dar, sa môže radovať z Krista. Ten, čo prináša obetný dar, ale nikdy neuvidí v Kristovi to, čo v ňom vidí Boh. Čítajme ďalej 2. verš. Položí ruku na hlavu svojho obetného zvieraťa, zabije ho pri vchode do stanu stretávania. Áronovi synovia, kňazi, jeho krvou dookola pokropia oltár. Až do tohto bodu sa obeť z hovädzieho dobytka zhodovala so spaľovanou obeťou. 3. a 4. verš. Potom z obety spoločenstva prinesie Hospodinovi ako ohňovú obetu tuk, ktorým sú obrastené vnútornosti. Všetok tuk, čo je na vnútornostiach, obidve obličky aj s tukom, čo je na nich a na slabinách, ako aj lalok pečene. Od obličiek ho však oddelí. V tejto pasáži vidíme rozdiel od spaľovanej obete. Spaľovaná obeť sa položila na oltár celá. Pri obeti spoločenstva sa obetovala iba určitá časť. Daná časť bola špecifikovaná. Mala to byť tá najlepšia časť, ktorá obsahovala tuk a vnútornosti. Tieto časti poukazujú na skryté bohatstvo, vzácne kvality a neoceniteľnú hodnotu Kristovho charakteru, o ktorých vie len Boh. Niekedy milujúci človek pozná skutočnú hodnotu veľkého človeka, ktorého na verejnosti trpko znevážili. Na začiatku mojej služby som sa zoznámil a spriatelil s jedným veľkým kazateľom a jeho rodinou. Tento človek sa stal terčom osočovania a hovorili o ňom veľmi zlé veci. A ja a jeho rodina sme vedeli, že sú to klamstvá. Rovnako sa aj o Kristovi hovorí veľa vecí,
ktoré nie sú pravdou. Veľa ľudí povie, čo sa týka Krista, nerozumiem tomu a nerozumiem tamtomu. Ani ja nie. Ale Boh ho pozná. Boh v ňom vidí viac, ako sme schopní vidieť my. Boh vidí dovnútra. My ho nepoznáme. Preto Pavol zvolal, aby som poznal jeho moc a moc jeho zmŕtvychvstania i účasť na jeho utrpeniach. Pokračujeme v našom texte 5. veršom. Áronovi synovia to spália na oltári ako spaľovanú obetu príjemnej vône Hospodinovi s ohňovou obetou, čo horí na dreve. Obetný dar strávil oheň, čo vyjadruje úplné odovzdanie sa Krista a zobrazuje jeho ľudské skúšky a utrpenia. Osobitne je označená ako príjemná vôňa Hospodinovi. Pri tejto obeti sa kladie dôraz na Kristovú osobu a nie na jeho dielo. Pozornosť sa sústreďuje na jeho dokonalý život a nie na jeho smrť za hriech. Utrpenie počas jeho života nebolo za hriechy sveta. Ešte aj počas prvých 3 hodín na kríži bolo jeho utrpenie v rukách ľudí. Bolo to počas posledných 3 hodín na kríži, kedy sa kríž stal oltárom, na ktorom bol obetovaný Boží syn. Počas posledných 3 hodín tma zahalila oči človeka, keď sa Hospodinovi zapáčilo zdrviť ho utrpením, keď položil svoj život ako obeť za vinu. Všimnime si, že obeť spoločenstva sa vykonávala spolu so spaľovanou obeťou. Obe patria k sebe, aby sme získali úplný obraz o vnútorných hodnotách Krista a o jeho sláve. 6. a 7. verš. Ak bude jeho obetný dar na obetu spoločenstva Hospodinovi zo stáda, nech obetuje samca alebo samicu, čo nemajú chyby. Ak bude jeho obetným darom jahňa, nech ho privedie pred Hospodina. Jahňa zvláštnym spôsobom predstavuje Kristov charakter a preto je neobyčajne vhodné na obeť spoločenstva. Naproti tomu bík alebo jalovica zo stáda poukazujú na poslanie nášho Pána ako služobníka. Bík bol domácim zvieraťom, ktoré bolo zvyknuté niesť bremená a orať polia. Využíval sa v tom čase na dopravu a obchod. Bík bol sluhom a zároveň aj priateľom človeka. Bík zobrazuje Krista ako sluhu. Toto je aspekt Kristovej služby, ktorý je uvedený v Evanjeliu podľa Marka. Musíme však zdôrazniť, že Kristus ako služobník nebol pre človeka poslíčkom ani leštičom topánok. Neprišiel, keď si človek zmyslel. Evanjelium podľa Marka ho zobrazuje ako Božieho služobníka. Prišiel, aby konal Božiu vôľu. Jahňa zobrazuje Krista v úplnom stotožnení sa s človekom v živote i v smrti. Všimli ste si to niekedy? Na začiatku svojej služby na ňo poukázal Ján Krstiteľ, keď povedal: Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. Baránok, respektíve jahňa, od začiatku vykazovalo svoje kvality a schopnosť zaujať miesto človeka tým, že poniesie hriechy sveta. Úplne prvým obetným darom, ktorý priniesol Ábel, bol baránok. Myslím, že Boh obliekol Adama a Evu do baraních koží. Nemôžem to dokázať, ale verím tomu vzhľadom na skutočnosť, že Ábel priniesol ako obetný dar baránka. Izaiáš 53 jasne hovorí, že Ježiš Kristus bol náhradou za nás, niesol naše hriechy a neprávosti. Ako baránok vedený na zabitie. Neotvoril ústa ako ovca, ktorá onemie pred strihačom. Kristus je zobrazený ako baránok a tento baránok sa stáva našou náhradou. Podobne je Kristus označený ako baránok aj pri vzkriesení. V zjavení Jána v 5. kapitole 6. verši sa píše: Medzi trónom, 4 bytostiami a medzi staršími som videl stáť baránka akoby zabitého, ktorý mal 7 rohov a 7 očí, čo znamená 7 Božích duchov poslaných na zem. A bude baránkom znova, keď príde v sláve. V 6. kapitole zjavenia od 16. po 17. verš čítame: A volali vrchom a bralám: Padnite na nás
a ukrite nás pred tvárou sediaceho na tróne a pred hnevom baránka, lebo nadišiel veľký deň ich hnevu. A kto môže obstáť? Zo všetkých obetných darov baránok pravdepodobne najvernejšie zobrazuje Krista. Čítajme v našom texte ďalej od 8. po 10. verš. Položí ruku na hlavu svojho obetného daru a zabije ho pred stanom stretávania. Áronovi synovia jeho krvou dookola pokropia oltár. Z obety spoločenstva priniesie Hospodinovi ako ohňovú obetu jeho tuk, celý mastný chvost, ktorý odreže tesne pri kostrči, a tuk, ktorý prikrýva vnútornosti, totiž všetok tuk, čo je na vnútornostiach, ďalej obidve obličky aj s tukom, ktorý je na nich i na slabinách, ako aj lalok pečene, ktorý oddelí od obličiek. Tento obrad sa podobá obradu pri obeti z drobného stáda. Tuk bol Boží podiel. Považoval sa za tú lepšiu časť zvieraťa. Zvierací tuk bol najlepším druhom tuku a to najlepšie sa prinášalo ako obetný dar. Existuje veľa pasáží, ktoré poukazujú na to, že tuk sa považoval za najlepšiu časť. Tí z nás, ktorí potrebujú redukovať svoju hmotnosť, sa snažia nejesť tuk. Je však zrejmé, že tuk sa považoval za tú lepšiu časť zvieraťa. Boh presne vyhlásil, že všetok tuk, čo je na vnútornostiach, ďalej obidve obličky aj s tukom, patria jemu. Požadoval to najlepšie. Písmo zobrazuje hlboký a úplný význam obete spoločenstva. Spoločenstvo s Bohom je podmienené Kristovou krvou, to je pravda, ale je tu aj ďalší aspekt tohto spoločenstva. Aby bolo úplné a definitívne, je nevyhnutné, aby veriaci úplne odovzdal svoj život Bohu. Oba tieto aspekty Ježiš Kristus zahrnul do svojho nádherného pozvania. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení. Ja vám dám odpočinúť. Jeho preliatá krv nám prináša odpočinok, úľavu vykúpenia. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinutie pre svoje duše. Veď moje jarmo je príjemné a bremeno ľahké. Toto je odpočinok, ktorý nájdeme a ktorý v obetnom dare predstavuje tuk. Musíme sa obrátiť k Bohu a vydať sa mu. To je úľava, ktorú získame, keď sa mu odovzdáme. Obetovaný mal byť aj celý masný chvost. V danej zemepisnej oblasti sa chovalo špeciálne plemeno oviec, ktorého chvost vážil približne 7 kýl a obsahoval veľa tuku. Pokračujme 11. veršom. Kňaz to spáli na oltári. To bude pokrm ohňovej obety Hospodinovi. Tento výrok je zvláštny a niektorí sa ho pokúšali spájať s pohanskými obeťami. Z asýrskeho nápisu Esarhadona vieme, že obetovali bohom, s ktorými sa potom hostili. Pri obeti spoločenstva sa deje pravý opak. Boh hostí toho, kto prináša obetný dar. Boh to jasne vyjadruje v knihe Deuteronomium v 12. kapitole od 6. po 7. verš. Tam prinášajte svoje spaľované obety, obety s hostinou, desiatky, pozdvihované obety, sľuby, dobrovoľné dary i prvorodené zo svojho dobytka a oviec. Tam pred Hospodinom svojim Bohom budete jesť vy a vaši domáci, budete sa radovať zo všetkého, k čomu priložíte ruku, čím vás požehnal Hospodin, váš Boh. Tuk bol úplne strávený ohňom, ale kňazovi prináležal hrudník a rameno. Ten, kto priniesol obetný dar, zjedol to, čo zo zvieraťa ostalo a urobil tak v dome Božom. Boh bol hostiteľom a obetujúcim a hriešnik bol hosťom. Pohanské praktiky sú úplne opačné a preto Izaiáš vzniesol obvinenia voči Izraelu, keď sa dopúšťali modlárstva. V 65. kapitole 11. verši hovorí: Vy, čo ste opustili Hospodina, čo ste zabudli na môj svätý vrch, čo ste prestierali stôl pre Gáda a nalievali miešané víno pre Menyho. Pri obeti spoločenstva Boh prestiera stôl.
to vrhá svetlo na mnoho veršov z písma. Prestieraš mi stôl pred mojimi protivníkmi. Sítia sa hojnosťou tvojho domu. Ja som ten živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Ak niekto je z tohto chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo za život sveta. Ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. Vezmite, jedzte, toto je moje telo. Obeť spoločenstva zdôrazňuje, že Pán pripravuje stôl spásy a spoločenstva. Vďaka tomu lepšie chápeme podobenstvo o marnotratnom synovi. Otec je ten, ktorý zabije tučné teľa, keď sa jeho syn k nemu vráti. V podobenstve o Veľkej večeri je to Pán, ktorý pozýva: poďte, už je všetko pripravené. Toto je stôl spasenia, ktorý pripravil Boh. Prečítajte si 1. kapitolu 1. listu Jána znova a znova. Spoločenstvo s Bohom spočíva na Kristovom vykupiteľskom diele skrze jeho krv a na našom poznaní Krista a vyznaní našich hriechov. Najprv prijímame Ježiša Krista ako nášho spasiteľa a potom prichádzame k stolu spoločenstva s ním. Dnešný človek si myslí, že môže prestrieť stôl spasenia svojich vlastných skutkov a pozvať Boha, aby prišiel a s ním jedol. Milý poslucháč, to je čisto pohanská predstava. Boh prestiera stôl spasenia. Boh poskytuje stôl spoločenstva s ním. Čítame ďalej 12. verš. Ak bude jeho obetným darom koza, privedie ju pred Hospodina. Táto obeť je tretím a posledným druhom obete spoločenstva. Všetky tri druhy obete sú nevyhnutné na vyjadrenie rôznych aspektov Krista v obeti spoločenstva. Koza predstavuje úplné spoznanie Krista ako toho, ktorého obeť postačuje na odstránenie hriechu človeka. Kristus sa stal pre nás hriechom. Nejde iba o pekné vyhlásenie, ale reálny fakt. On je zmierením za naše hriechy, čo znamená, že zaplatil za naše hriechy dostatočne a úplne. Kristus vzal na seba náš trest za hriech. O jeho obeti za hriech sa jasne píše v 10. kapitole listu Hebrejom. Obrad spojený s touto obeťou sa podobá obradu pre obeť z hovädzieho dobytka a z drobného stáda. Čítame od 13. po 17. verš. Na hlavu jej položí ruku a zabije ju pred stanom stretávania. Áronovi synovia jej krvou dookola pokropia oltár. Potom z nej priniesie svoj obetný dar Hospodinovi ako ohňovú obetu. Tuk, ktorý pokrýva vnútornosti, totiž všetok tuk, čo je na vnútornostiach, ďalej obidve obličky aj s tukom, ktorý je na nich i na slabinách, lalok pečene, ktorý oddelí od obličiek. Kňaz to spáli na oltári. To bude pokrm ohňovej obety príjemnej vône. Všetok tuk patrí Hospodinovi. To bude večným ustanovením pre všetky pokolenia vo všetkých vašich osadách. Nesmiete jesť nejaký tuk ani nejakú krv. V tejto pasáži sú dva výroky, pri ktorých by sme sa mali na chvíľu zastaviť. Všetok tuk patrí Hospodinovi a nesmiete jesť nejaký tuk ani nejakú krv. Tieto dva zákazy sú skutočne zarážajúce. Navyše sú zosilnené predpismy k obetiam spoločenstva, ktoré nachádzame v 7. kapitole. Dôvod zákazu jesť krv je uvedený v 17. kapitole knihy Levitikus a budeme sa tomu venovať v našom štúdiu neskôr. Venujme sa teraz dôvodu pre zákaz konzumácie tuku. Tuk patrí Hospodinovi. Človekovi pripomína, že bol vykúpený krvou. To je podstatou a dôvodom, prečo nás Boh prijal. To nás privádza k stolu spoločenstva a vzťahu s Bohom. Ale tuk patrí Hospodinovi. Boh požaduje to najlepšie. Ak chceme mať úplnú radosť zo spoločenstva s ním, musíme mu dať to najlepšie. Musíme sa mu plne odovzdať. Po našom vykúpení mu musíme obetovať svoje životy z lásky, aby sme mohli vstúpiť do nádherného pokoja a vzťahu s ním. Toto je odkaz listu Rimanom 12, Evanjelia podľa Jána 15:14 a listu Filipanom 3. kapitoly,
verše 10 až 14. Spása prichádza skrze krv. Posvetenie a služba prichádzajú skrze tuk. Zákon o obeti spoločenstva nájdeme v 7. kapitole knihy Levitikus od 11. po 38. verš. Obsahuje najrozsiahlejšie pokyny zo všetkých 5 obetí a je posledným zákonom. Predtým, ako budeme môcť vstúpiť do pokoja s Bohom, musíme doceniť význam ostatných obetí. Neskôr sa 7. kapitole budeme venovať podrobnejšie. Na teraz stačí, keď spomeniem, že Áronovi a jeho synom, kňazom, pripadol podiel z obete spoločenstva, a to hrudník a plece. Hruď predstavuje Kristovu lásku k nám a rameno vypovedá o jeho moci a sile. Je schopný nás dokonale zachrániť. To je naším podielom v Kristovi. Počuješ ho, milý poslucháč? Vnímaš ho v obeti spoločenstva? Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ak ho odporúčite ďalej, alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznavamebibliu@gmail.com, alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.